Takže ahoj, dneska v rámci našich rozhovorov idem vysporiadať teba a pre tých, ktorí neviete, že koho, tak dneska tu máme hostia Jana Ohrina. Ahoj. Čau Marcel. Čau. My sme kamaráti, na rovinu to hneď priznáme, pretože by to bolo vidno, ale zároveň sme aj obchodní partneri. Ale teda rozhodol som sa, že urobíme takéto nahrávanie práve aj kvôli tomu, aby sme ukázali alebo povedali, že prečo sme sa rozhodli spolu robiť ale na začiatok samozrejme urobíme nejaké predstavenie, aby sme vedeli, že kto si. Tak vieš mi trošičku o sebe povedať, že kde si začínal, kde si sa dostal a kde si teraz? Dobre, skúsim. V podstate začínal som vo svete obchodu asi 23 rokov dozadu. V podstate celý život som športoval, som z prostredia športu. Hral som futbal profesionálne, no a potom som začal robiť v biznise sprostredkovania finančných služieb. Ako pred tými 20 rokmi to bolo také jednoduchšie, že tam bola jedna poisťovňa, jedna banka u nás. Potom prišiel prevrat, otvoril sa trh, no a v podstate prišli tie príležitosti, takže vlastne budoval som potom nejakú sieť v jednej spoločnosti rakúskej, tam som vybudoval nejaký tím. No a potom som cítil potrebu ísť troška profesionálnejšie a v podstate dávať ľuďom nejaký určitý štandard služieb vo oblasti financií. No a samozrejme rozšírili sme portfólio do široka, rôzne poistenia, hypotéky, investície. No a tie investície boli vždy také zaujímavé, lebo to je vlastne vždy o tom, že hypotékou sa zadlžíš, ale investíciami to vieš všetko vysporiadať, vyriešiť. Takže to ma zaujímalo stále. Ani som nevedel sám, že obchod je taký zaujímavý. Má veľa spoločného so športom, lebo človek potrebuje ak v obchode chce niečo dosiahnuť, tak mať nejaké vnútorné vlastnosti. Musí vedieť prekonávať prekážky, musí byť vytrvalý, musí trénovať, potom v podstate vedieť zažiť ten úspech aj neúspech. Takže vlastne to mi prišlo veľmi podobné so športom a tieto veci som potom pretavil do biznisu a obchod je taká zaujímavá oblasť, kde bežný človek, alebo taký jednoduchý alebo zaujímavý ako ja, človek, ktorý vlastne pochádza z prostredia vidieka a žiadna nejaká extra finančne zabezpečená rodina, tak dokáže fakt dosiahnuť veľké úspechy. Pokiaľ ten človek má nejakú víziu, cieľ a je ochotný niečo pre to robiť. Takže vlastne to som ja. No a dnes mám takú víziu, mám spoločnosť, ktorá v podstate diverzifikuje do široka. Ja som pochopil pred rokmi, že mať všetko stavené na jednu kartu nie je až príliš bezpečné alebo dobre. Tak som rozmýšľal, že ako to urobiť lepšie. Tak vlastne tým, že sme riešili financie, tak sme to rozšírili na reality. Máme dneska divíziu, ktorá rieši aj reality, aj financie. Potom máme divíziu v oblasti životného štýlu, pretože tá kvalita života nie je o peniazoch, ale je aj o tom, že ako človek dokáže dobre prežívať fyzicky. Potom je to aj tá duševná, duchovná stránka. Tak v podstate máme nejaké fitness, kde sa troška zmordujeme každý deň. Mimochodom, dnes tu natáčame. Hej, dneska sme tu, presne u nás, čo ma veľmi teší. No a v podstate máme víziu ešte to rozšíriť o ďalšie segmenty, troška to diverzifikovať. Aj investičný guru, pán Buffett, to tak robí, že nemá všetko na jednu kartu. Takže no a ja som veľmi rád, že sme sa pred 3 rokmi stretli, hej, a v podstate to mi tiež dalo nejakú energiu, pretože začali sme riešiť v oblasti energii, v oblasti energetiky, hej. No a to vidím ako veľmi perspektívnu oblasť do budúcna, hej. Takže v podstate naša značka sa snaží etablovať tak do širšia a dať bežným ľuďom možnosti investícií, ktoré niekedy boli fakt len pre vyvolených ľudí alebo pre tých veľmi bohatých. A dnes je možné investovať do fakt kvalitných projektov, ale ľudia majú možno nejakú nedôveru, pretože v minulosti to bolo taká džungľa tu na tom finančnom trhu, bola taká zbojničina, jak sa povie. Hej, ale my sme sa stále snažili raziť tú cestu tej kvality a ísť cez ten dobrý servis a nejaký ten vzťah s tým klientom. Čiže vlastne riešiť tých klasických retailových klientov, to sú tí bežní klienti pre banky a poisťovne, aby vlastne dokázali aj oni mať v poriadku svoje financie a investovať tým správnym spôsobom. Dobre, ďakujem za odpoveď. Veľmi veľké množstvo otázok sa mi teraz otváralo, ale skúsim akože postupne. A v podstate tá, ktorá mi vznikla, ako keby hneď ešte z úvodu, keď si sa hovoril o svojom predstavení, že kde si začal, vedel by si povedať o nejakom svojom úspechu, ktorý si tam zažil, alebo ktorý si ti podarilo spraviť v tej finančnej kariére ešte?
Tak vo financiách, ako to boli dve firmy, ktoré tu pôsobili, jedna nemecká, jedna rakúska, hej, ja som robil v tej rakúskej, no a tam mali nejaký kariérny systém. No a v podstate snažil som sa dosiahnuť tam tú najvyššiu pozíciu ako generál manažer. A to sa mi v podstate podarilo, pretože dosiahol som pozíciu divízneho manažera, mal som zhruba 500 ľudí v sieti. V podstate volá sa to sieťovanie. Niekto tomu nadáva, že multilevel marketing, a jeden americký autor, pán Robert Kiyosaki, aj o tom píše kniha a hovorí, že je to business model 21. storočia. Ja som sa toho trošku držal a tento model je veľmi úspešný a funguje dodnes. Hej, takže v podstate robil som to, čo píše aj on. No a vlastne sieťoval som. Hej. Našiel som firmu, ktorá dávala dobré zázemie, dobrú akadémiu, lebo to je veľmi dôležité, keď niekde pracuješ, a aby si bol aj potom kompetentný. No a tam som vlastne začal ako predajca a som sa prebojoval, preštrikoval všetkými pozíciami až úplne hore. No a nakoniec som od tej firmy kúpil franchízu, otvorili sme franchiseovú pobočku. Takže vlastne dosiahol som pozíciu generálneho manažera. No a vtedy som vnímal tie veci, že potrebujem ísť ďalej. Hej, že vlastne už to nestačilo. Hej. Potreboval som mať väčšiu kontrolu nad tým, pretože tá spoločnosť tej diaľky z toho Rakúska nemala tú správnu realitu o tom slovenskom trhu. Hej. Tak sme chceli vlastne fakt dať tým ľuďom nielen taký sales, taký predaj, ale naozaj tú kvalitu, hej, a taký ten individuálny prístup. Takže vlastne to sú také úspechy. Tam som urobil tú kariéru, aj tam mi dosť pomohlo aj to, že som niekedy športoval, lebo tá oblasť bola veľmi ťažká vtedy. Niekedy sa baviť s ľuďmi o investíciách bolo ťažké, hej, pretože tí ľudia neboli zvyknutí, jedinú istotu brali banku, hej, a baviť sa s nimi aj dneska o tom, že nejaké krypto a nejaké dlhopisy a investovať úplne niekde inde ako v prostredí banky bolo pre nich nemysliteľné. Ale to bola práve tá výhoda. Hej. Mnoho ľudí, aj mladých ľudí, ktorí chcú začať biznis, tak hovoria, že ten trh alebo segment je už plný, alebo že sa nedá. Práve že naopak, keď ľudia tam nevidia nejakú tú príležitosť, naša úloha je im ukázať tú príležitosť, aby mali tú realitu o tom. Dobre. Druhá otázka, ktorá má v nadväznosti na tom, čo si komunikoval, napadlo je to, že ti cez ruky muselo prejsť akože obrovské množstvo ľudí z pohľadu rekrutingu alebo náboru, alebo akokoľvek to nazveme, možno nejakej personálnej agendy. Ako z tvojho pohľadu dokážeš identifikovať, alebo aké kvality dokážeš identifikovať na tom úspešnom prototype toho obchodníka alebo človeka, ktorý vie, že bude mať úspech, vieš, lebo naberal si ľudí, primal si ich do spoločnosti a predpokladám, že si už vyhodnotil sám za seba, že to je on. Aké sú nejaké tie fundamenty, nejaké tie základy, čo musí mať dobrý obchodník? Tak na začiatku veľa ľudí chce, veľa ľudí rozpráva, že chce. Prvý dobrý signál pre mňa je, keď sa s tým človekom bavím, že pýtam sa ho na jeho ciele. Pre niekoho to je také štandardné otrepané, že ciele, ale veľa ľudí fakt nerozmýšľa nad tými cieľmi. Oni nemajú naplánovaný aspoň rok, 2, 5, 10, možno piatok, čo bude robiť najbližší večer, to ich zaujíma, a možno dovolenka v lete. Dlhšie plánujú tieto veci, ak nejaký úspech. Takže to bolo prvé. Bavil som sa s nimi o cieľoch a zisťoval som, že či naozaj tie ciele sú nejaké, alebo to je len niečo také. No a pýtal som sa ich, že teda prečo si ich nesplní, keď tam, kde je teraz, či je to možné splniť. A veľa z nich mi odpovedalo, že nie. A sa ich pýtam, a čo tam robíte? Hej. A to bola taká otázka pre nich, že ako keby som mu dal, ak sa povie, facku. Že sa sám zamýšľal, no fakt to tam robím. Hej. A potom druhá vec bola, keď som im vysvetlil nejakú kariéru, že nejaký produkt, lebo v každom biznise je to o tom, musíš mať nejaký dobrý produkt. Ten produkt musí byť dobrý pre ľudí, musí vlastne riešiť im nejaký problém. A tvojou úlohou je im ten produkt predať, pretože veľakrát neschopnosť obchodníka je to, že má dobrý produkt, aj klient ho potrebuje, ale on proste to netrafí. Hej, proste hovorí úplne veľa, niekedy aj zabudne, že klient aj odišiel a on stále hovorí. Hej. Vlastne, takže pýtať sa tých ľudí, no a potom som išiel na to, že nikdy nebolo u mňa tie školenia zadarmo. Vždycky som to tým ľuďom dal zaplatiť, pretože sú rôzne ľudové múdrosti porekadlá. Niektoré hovoria, že všetko, čo je zadarmo, nemá žiadnu hodnotu. Potom niektoré hovorí, že dobré veci sú zadarmo, hej, čiže to je uhol pohľadu. Ale vlastne osvedčilo sa, že keď už sme s tým človekom, keď som sa s ním porozprával a bavili sme sa o cieľoch a že môže niečo dosiahnuť, ukázal som mu kariéru, produkt a teraz išlo dať do tohoto rozhodnutie. Tak veľakrát bolo o tom, že máme nejaký seminár, nejaké školenie, tak pri tam, nejaký dátum a áno. Ja hovorím, dobre, tak stojí to, vtedy 4 000 korún to stalo. To je jak dneska, možno, neviem, 2000 eur cca. Hej, a vtedy prišla kosa na kameň. Aha, hovoríme, no tak to treba. Hej, to je prvá vec, čo potrebuješ zvládnuť, že máš tie peniaze a väčšinou, že nie. Potom som sa zlepšil, som už sa bavil s nimi o peniazoch na začiatku, či vôbec malo zmysel sa o tom baviť.
Ja som sa ich pýtal, že keď ti ukážeme príležitosť, ktorá zmení tvoj život, zlepší tvoj život tak, ako ty chceš, že máš 2000 eur, vieš jednorazovo investovať do svojho vzdelania ako úvod. Lebo ak sa chceš dostať z bodu A do bodu B, aj na Everest, keď ideš, tak nejaký výstroj treba a tak ďalej, tiež tam nemôžeš ísť len tak. Hej, a vlastne musíš prekonať rôzne prekážky a veľa vecí pochopiť. No a musíš aj trénovať samozrejme, hej, takže vlastne ten tréning začal prvým seminárom, hej. No, takže vlastne tam sa mi veľa ľudí vyfiltrovalo. No a možno mi prešlo cez ruky, ja neviem, 5000 ľudí, 8000 ľudí, s ktorými som sa rozprával. No a vlastne tak som vytvoril ten tým 500 ľudí cca. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ďalšia otázka, ktorá ma zaujíma, a tá už nenadväzuje až tak na ten predošlý rozhovor, ale zaujíma to v podstate, že prečo si sa rozhodol, že dobre, tak mňa si poznal, hovoril si niečo o energetike, že zaujímavý segment, ale prečo si sa rozhodol v podstate akože s nami robiť? Tak keďže robíme o financiách, tak sú veľmi jasné fakty. Fakt je to, že máme nejaké fosílne paliva, nejaké zdroje a tie nám dochádzajú. Hej, takže aj je naivné si myslieť, že proste nič netrvá večne. Hej. Proste áno, tá ropa nejaká je, nejaký uhlie je, nejaký plyn je. No a sú rôzne údaje a dáta, ktoré si môže každý nájsť, že tých 60-80 rokov máme na to dobe tie zdroje máme. Možno budú dlhšie, možno niečo niekto nájde, ale bude to nákladné. Čiže aj tie ceny energií pôjdu hore. Čiže ak aj nájdu nejakú ropu niekde inde, alebo nejaký plyn, alebo možno uhlie, tak áno, ale tá ťažba bude niečo stať. Hej, a v podstate celá Európa, hlavne Európa, ale aj ostatné krajiny na svete riešia vlastne, ako nahradiť tie energie. Tak za mňa je múdre sa na to pozerať a povedať si, OK, tak sa ma to týka. A keď sa to netýka minimálne mňa, tak týka sa to ďalších ľudí, ďalších generácií, že áno, odkiaľ to nahradíme. Pretože dnes sme si zvykli na to, že máme autá, máme čím kúriť, je teplo, prídeš domov, otočíš knoflík a máš teplo. Hej. Ale niekedy to tak nebolo. Ja som vyrastal v 80. rokoch a my sme rúbali drevo, my sme chodili do lesa na drevo. Hej. A v sobotu, v piatok, proste bola práca. Hej. A medzi tým som ešte športoval potom a tak ďalej. Hej. A proste bola to makačka. Hej. A dneska tam tie manufaktúry, niekedy teta vyšívala kabatiky a nohavice chlapcom, mamka doma, deťom. Potom prišli manufaktúry, začali to šiť vo veľkom, ale tie manufaktúry išli na nejakú energiu, hej. Aj niekedy roľník oral s pluhom, hej, a potom prišiel na to, že nejaký kôň, ale ten kôň potreboval jesť. Hej, takže tiež mu musel dať niečo jesť, takže musel ísť na pole, niečo urobiť. Hej. Čiže keď ideme len takým sedliackým rozumom na to, je to úplne jednoduché. Proste máme tu nejaké energie, tá energia niečo stojí, od niekaľ pochádza, a jedného dňa sa vyčerpe. Hej, a možno to bude o 60 rokov, možno to bude 100 rokov, ale určite to nebude 1000 rokov. Hej. A v podstate máme tu nejaký vietor, máme tu nejaké slnko, máme tu nejakú vodu, ktoré tu sú. Jednoducho prúdia. Hej. A za mňa je rozumné sa zamyslieť nad tým, že ako to vieme premeniť na niečo dobré, z čoho môže mať užitok človek. No a v podstate, keď sme sa stretli, tak toto bola moja hlavná úvaha, že vlastne áno, určite, solár je dobrá vec, hej, premeniť energiu slnka, tú veľkú radioaktívnu guľu, slnko, hej, na to, aby to bolo prospešné pre ľudstvo. No a v podstate to je tá hlavná idea, že áno, je dobre postaviť tie elektrárne a jedného dňa ľudia budú z nich čerpať. Hej, a celá Európa neskutočné množstvo miliard tlačí do týchto projektov. Hej, pretože oni stoja pred jednou veľkou otázkou, tieto vlády. Hej, ako nahradia energiu, ktorá jedného dňa dojde. Hej, a preto je rozumné investovať do energií. Hej. Takže keď začneme slnkom, potom môžeme ísť na vietor, potom môžeme ísť na vodu. Keď prejdeš hranice do Rakúska, tak ich je množstvo. A pamätám sa, keď som malý chlapec zašiel prvýkrát do Rakúska, tak ich tam bolo 5. Teraz ich tam je, ja neviem, možno 5000 tých veterných. Hej. Takže aj tie solárne panely, aj tie solárne elektrárne majú svoj zmysel. Teraz to bolo pre mňa veľmi inšpiratívne, akože z jedného pohľadu, ktorý som ináč nikdy predtým nemal, aj keď sa trošku za to možno hanbím, ale keď hovoríš o tých obnoviteľných zdrojoch energie, keď sa bavíme o tých fosilných palivách, tak akože, ak sa bavíme o tom, že tie fosilné paliva, dajme tomu, majú ešte pred sebou, ja neviem, 50 rokov, alebo nech 100 rokov. Také sú štúdie. Áno. Alebo nech 100 rokov, hej. Asi nie je moc chytré si ich vyčerpať za tých 200 rokov v rámci nejakej technologickej revolúcie, ktorú tu prežívame. A nechať túto planétu na pospas ďalším generáciám, ktoré tu budú teoreticky ďalších 10 000 rokov bez týchto palív. Áno, to je naša zodpovednosť, pretože nemáš zodpovednosť len za seba, ale máme zodpovednosť aj za našich spolu obyvateľov, za ľudstvo ako také.
Takže áno, tým, že budú napríklad zelená energia, že budú veterné elektrárne, že budú solárne elektrárne, vodné, tak automaticky sa predĺží aj ten vek, alebo tá doba, kedy dojdú tie fosílne paliva. A môže to byť veľmi dôležité pre ľudstvo, že naozaj, keď nahradíme uhlie, plyn, hej, tú ropu, a tým pádom tá spotreba bude o dosť menšia. Hej. Takže vlastne pre mňa by tie projekty, ľudia aj celkovo by mala byť lepšia informovanosť o tých projektoch, aby ľudia vedeli, OK, toto je nie že investícia, toto je nutnosť. Hej, ja potrebujem investovať alebo podporovať projekty, ktoré vlastne toto riešia, pretože to nie je dobré len pre moju peňaženku teraz alebo pre môj dôchodok, ale je to dobré pre ďalšie generácie, ktoré vlastne po mne prídu. Moje deti, ďalšie deti, ich deti. Takže vlastne asi tak nejak to vidím. Je to dobré. A keď sa pozrieme na to z takého nejakého ekonomického fundamentu, to znamená, že ty si akože pomenoval z pohľadu tej energetiky. Keď sa bavíme o, myslím si, akože peniazoch alebo nejaké myšlienky, ktorá ťa tam v podstate akože priťahuje do tej nejakej spolupráce, tak niečo tam je tiež, alebo? Spolupráce, no áno, lebo jasne tá spolupráca je o to, že nemusíme ísť vždycky najťažšou cestou, hej, a tie cesty sú rôzne a táto není že ľahká. Ale tá myšlienka spolupráce je dobrá v tom, že ako som ťa stretol, tak v podstate ja si veľmi dávam záležať, s kým spolupracujem, že či ten človek vie tu držať slovo, ako ten človek reaguje, hej, že v podstate z hľadiska biznisu. A my sme sa stretli pred 3 rokmi, konzultoval si mi firmu a videl som priebeh tej spolupráce. Hej. Takže to pre mňa bolo, že OK, tak potrebuješ spolupracovať s ľuďmi, ktorí majú ťah na bránu. Ja ako futbalista, hej, mám rád tento žargon, hej, vedia ti prihrať, hej, a dokážu za to prejsť za zodpovednosť. Nevždy sa všetko podarí, niečo sa pokazí, ale vie to opraviť. Hej, a toto je pre mňa podstatné a hľadal som aj nejakého partnera, s ktorým môžem sa ja zamerať napríklad na to, budovať nejakú štruktúru, nejaký tím a ten druhý partner spracuje tú svoju časť tej zodpovednosti. Hej. Postaví tú elektrárne napríklad. Hej. A máš produkt, ktorý je hodnotný, kvalitný a vieš ho distribuovať potom ďalej medzi ľudí. A takýmto spôsobom vieš dať prácu a príležitosť ďalším ľuďom, ktorí sa možno hľadajú a nevedia, že je tu nejaký segment takýto. Hej. Takže vlastne z hľadiska tej vízie je pre mňa energetika veľmi, veľmi zaujímavá, pretože poprvé je pre ľudstvo dobrá, ľudia na to dobre reagujú, je to bezpečný biznis z môjho pohľadu. Hej, ak je to robené naozaj správne, s dobrým úmyslom a čestne. Hej. No a v podstate je to aj dlhodobý biznis. Hej. A ten produkt je dobrý hlavne. Hej. Čo sa týka napríklad toho dlhopisu. Hej. Investovať do energií. Dobre, tu má ešte, vlastne to by bolo v tej prvej fáze, sme sa bavili o tom, že ty si nám spomenul nejakú takú vetu, ktorá súvisela v podstate s nejakým bezpečnosťou investície. A ty máš akože za sebou kariéru vo financiách, je to, ja neviem, koľko to je rokov? 10? 23 rokov. 23 rokov. 23 rokov. Veľmi, veľmi dlhá kariéra. Predpokladám, že za toto obdobie vieš rozlíšiť akože podvod od v podstate investície. Áno. Hej? A častokrát sa stretávam s tým, že ľudia, nechcem povedať, že jednoduchší, ale ľudia, ktorí v podstate akože prídu a prvýkrát sa na niečo pozrú, tak možno naozaj vyhodnotia, že akože že podvod. Hej, alebo môže to byť podvod. Áno. Ako ty by si, nezávisle od nás, to znamená, že nejdem vyhodnocovať nás, ale ako by si ty vyhodnotil ako fundament z pohľadu toho, že toto je podvod a toto podvod nie je? Ako to ty dokážeš vyhodnotiť na základe svojich schopností? Tak poprvé je tam, musí sa pozrieť na firmu ako takú. Hej. Mne sa páči, že ty a firma EV je síce mladá, ale máte spoluprácu s firmou, ktorá už tie projekty stavala. A tie projekty existujú. Hej, čiže musím sa pozrieť do minulosti, bez toho to nejde. Pozriem sa, áno, je tu nejaký partner v tom projekte a niečo postavil, niečo, čo už funguje, hej, a v podstate tá firma robí stále nejaké obraty. Hej, a podniká v tom segmente. Hej, čiže veľmi ťažko ty odlíšiš nejak, že tento dlhopis je dobrý a tento je podvod. Hej. Pretože jeden aj druhý ti schválí Národná banka. Hej. Je to vždy hlavne o tom človeku pozrieť sa na tie fakty, vypýtať si nejaké závierky, pozrieť sa, OK, v akej kondícii je tá firma, je v dobrej kondícii, v akej kondícii je ten človek. Hej. A potom investovať. Hej. Lebo boli tu rôzne firmy, ktoré vlastne ľuďom zobrali peniaze. Hej. A presne tam išlo o to, že
ľudia v dnešnej dobe, čo mne je veľmi divné, radi investujú do projektov, kde má 20%, 30%, 50%, dám 1000 eur a 1500% výnosy. Hej, v krypto a tieto sú veľmi nehmatateľné, tie krypto. Ľudia sú ochotní posielať peniaze do internetových bank, niekde v zahraničí, na Cypre, v Anglicku, hej, a investovať do akcií na burzu a myslieť si, že všetko je v bezpečí. Ale a tam sa nepozerajú na to. Hej, pozrieť sa na to, že OK, akú mieru vplyvu alebo akú kontrolu ja mám nad tým. Pretože ak pošle peniaze niekde takto, tak žiadnu. Hej, no a keď je to slovenská firma, hej, tak vlastne ten človek žije v tomto prostredí. Hej. Pozriem sa, ten človek podniká v tomto prostredí. Aké má čísla, kto za ním stojí, schválila to Národná banka, veď predsa aj ten dlhopis, keď ti schválí Národná banka, to nie je len tak. Hej. No a potom vlastne si pozriem ten segment, v akom podniká, akú má víziu. A ja by som sa určite s tým človekom stretol. Chcem sa s ním stretnúť a počuť to od neho. A tu sú také veci, ktoré medzi nebou a zemou sú, že ty proste sa pozrieš a cítiš to, vidíš to. Ak sa stretávaš s 10. poradcom v rade, neviem kým, hej, tak je to veľmi ťažké vidieť. Takže ak chceš naozaj vedieť, potrebuješ ich zdroju, hej, preveriť si veci, pozrieť sa na nich. No a takto vieš veľmi ľahko odlíšiť dobrú investíciu od nejakého podvodu. Na to není nejaký vzorec, že prilož šablónku a toto je podvod a toto není podvod. Hej, takže asi tak nejak. Ešte ako s tebou v tejto debate v plnej miere súhlasím a čo sa týka tej šablónky, či existuje alebo neexistuje, asi nie, ale ja mám na to akože svoj názor, mám na to akože nejakú, som to povedal, šablónku malú vytvorenú a tá jednoduchá je, že je tam za tým aspoň niečo akože fundamentálne, logické, lebo väčšinou, čo som sa stretol s tými, nazvem to, že lietadlami, ktoré sa tak volajú, také tie základné podvody, tak to nemalo súvisť so žiadnym fundamentom. No, to dobre hovoríš. A čím viacej začneš ako keby vrtať sa dovnútra, tak tým menej ti to dáva zmysel a je to viacej postavené na takom, že treba tomu veriť. No, to som chcel povedať presne. Som hovoril, že... Ale do štandardnej spoločnosti, čím hlbšie sa pozeráš ako keby, tak nemusíš už, akože musíš veriť menej a viacej vieš. Tak a teraz ma napadlo, keď si to hovoril, ako sa ešte dá ten podvod odlišiť. Veľa ľudí vstupuje do nejakých investícií, kde je niečo, že pošleš peniaze a nevieš, že tá firma investuje. Niekde Forex, alebo neviem, nejaká neviem čo. Alebo dávajú peniaze, že registrácie. Že ty zaplatíš registráciu a potom vlastne ti chodia výnosy. Toto sú tie lietadlá. Že vlastne tie príspevky, tí prví sú super na tom a potom hľadajú ďalších prispievateľov. A tí prispievateľia, kým sú, je všetko v poriadku. Preto sa to volá lietadlo, že kým to palivo prichádza od tých ďalších, spodnejších, no a jedného dňa to palivo dojde. No a to lietadlo sa vtedy zrúti. Čiže tam si treba uvedomiť, alebo toto je dosť dobre, čo si teraz povedal, si mi dobre nahral, že tie lietadlá, alebo tie podvody sa dajú takto, že platíš za nejaké registrácie, že niekde sa zaregistruje, že chodia ti výnosy, alebo pošleš peniaze jednorazovo alebo pravidelne a nevieš, kam to investuje. A tu musí byť nejaká vecná hodnota. A toto je veľmi dobré aj z hľadiska našej spolupráce, že tu ľudia presne vedia, kam investujú. A toto už sa dá považovať za dobrú investíciu. Áno, investujeme do nejakých elektrární, ktoré sú tam a tam, hej, sú nejaké projekty a už nejaké stoja. Hej. Takže, a nie sú to nejaké investície, že teraz nejaká registrácia a potom nič nemusí sa stať a ty dostávaš peniaze. Hej. To znamená veľmi dobrý postreh, tak sa to dá odlišiť. Ja ešte zase nadviažem, lebo ty si tam povedal veľmi, veľmi kľúčové slovo a to je hodnota. Hej. Tak. A že, čo som ja pozoroval, tak za tými akože nejakými defraudami, ktoré boli, tam hodnota nebola. Oni väčšinou chytili tých ľudí na to, že netreba produkovať hodnotu, tak. A napriek tomu peniaze chodia. No, to sú presne tie chytili tam presne tých ľudí, ktorí jednoducho veria úprimne v to, že netreba produkovať hodnotu na to, aby sme zarobili. Takže keď to zjednoduším, ty musíš sa pozrieť na ten produkt. Áno, presne tak. Ten hodnotný. A tu je hodnota elektráreň, hej, z energie, zo slnečnej. Áno. Hej. A to je niečo hmatateľné, čo vieš chytiť. Áno, v našom prípade, akože je to elektráreň, ale my meníme aj nejaký, nazvem to akože pozemok z roľníckeho družstva, ktorý je veľmi nehodnotný na nejaký projekt, ktorý proste má úplne ekonomiku niekde inde. Ako nejaký pozemok za 50 centov alebo za 1 euro na metr štvorcový. No, to už je ďalšia vec. Hej, to už je taká väčšia matematika. Áno. Keď to mám v jednoduchosti, len tak by som to uzavral. Áno. Dobre. Ako vidíš teda ako spoluprácu alebo vo všeobecnosti tvoje pôsobenie akože v tomto segmente do budúcna, povedz?
Tak ja jednoducho by som chcel vytvoriť nejakú skupinu, dať ľuďom prácu, dať ľuďom príležitosť, vybudovať si nejaký ten príjem na začiatku a nielen príjem, ale aj nejakú možno budúcnosť, nejakú kariéru, hej, vlastne sprostredkovaním takýchto projektov aj ľuďom klasickým, že nielen v banke sú peniaze v bezpečí, ale tam by som veľmi o tom polemizoval, či sú v bezpečí, ale aj v takýchto projektoch sú preto, že si spoluvlastníkom de facto nejakej elektrárne, ktorá vlastne produkuje nejaký výnos, hej, proste. A ešte k tomu, to je má nadviazať na tú predchádzajúcu otázku, ako rozpoznať ten podod a tak ďalej, že vlastne ľudia to potrebujú. Hej. Ľudia potrebujú tú energiu, hej. Čiže vlastne investovať niekde, že napríklad do vody, vodu budeme vždy potrebovať piť, hej. Investovať niekde, čo čistí vzduch, alebo odpadové hospodárstvo, alebo vlastne tú energiu, že si potrebujem kúriť, topiť doma, svietiť a tak ďalej. Hej. Čiže vlastne v tomto vidím budúcnosť, predávať takéto produkty, prijať ľudí, ktorí chcú robiť sales, chcú robiť predaj, potom možno riadiť nejaký tím. Hej, no a jedného dňa by som určite rád aj vlastnú elektrárničku si postavil, hej, pretože má to zmysel pre budúcnosť a pre ďalšiu generáciu, hej, keď už sa mám na to pozrieť z hľadiska rodiny. Na tomto sa zhodneme. Asi preto spolu robíme. Hej, dobre. Asi tak. Dobre, ja by som ti chcel veľmi pekne poďakovať za to, že si našiel čas a že si nám dal k dispozícii tento fantastický priestor na tie rozhovory v rámci Iglo Gymu. Vďačne. A teším sa na spoluprácu s tebou. Díky, napodobne. Ďakujem pekne. Tak sa vás.